Niekto by mohol povedať, že svetové mocnosti sú zamestnané riešením konfliktu na Ukrajine, ale ani tam neprekladajú rozumné riešenia. Rozumy neberie, prečo sme už dávno neposlali Zelenského aj s jeho šialenými návrhmi s prepáčením do čerta. Prečo sa stále tvárime, že jeho choré nápady sú zaujímavé, keď všetci vedia, že je to totálna hlúposť. Odhliadnúc od toho, že od rovnako nereálneho mierového plánu prešiel akosi nekoordinované k víťazstvu, teda vojnovému plánu. To, čo predložil, nie je nejaký plán, lebo plán má vždy konkrétne riešenia, ale zbožné želania, ktoré sa zrodili v čejsi prefetovanej hlave. Úplne rozumiem maďarskému premiérovi Viktorovi Orbánovi, ktorý po prečítaní Zelenského blúznení otvorene povedal, že je zdesený. Okamžité prijatia do NATO, nech mu študent druhého semestra medzinárodného práva vysvetlí, že Severoatlantická aliancia nemôže prijímať za členov štáty, ktoré majú nevysporiadané hraničné spory so susedmi. Nahradenie amerických vojakov v Európe ukrajinskými, viete si to vôbec predstaviť? Pax Ukrajina alebo Kiev ako svetová veľmoc, no a posledná žiadosť kievského vládcu ma úplne položila. Vraj máme rozumné vojska NATO nahradiť ukrajinskými vojakmi, lebo sú už vyčerpaní. Vážení, toto nie je ani víťazný, ani mierový plán. Toto je návrh totálneho psychopata na tretiu svetovú vojnu. Ako to, že mu na tieto nehoráznosti nevie nikto do očí povedať, že je úplne mimo a namiesto toho mu lichotia ako pacientovi a potľapkávajú ho ako v Andersenovej rozprávke o cisárových nových šatách. Mám vážne obavy, kam smeruje tento vývoj. Nikto vám nepovedal, ako blízko bol nedávny svek tretej svetovej vojne, keď spolu americký prezident a britský premiér rokovali vo Washingtone o povolení páliť raketami dlhého doletu na ruské územie. Ja zjavne, že už na tomto boli dohodnutí, keď zdroj z Kremľa podľa New York Times odovzdal Bidenovi a Starmerovi odkaz, že ak to urobia, Moskva bude vojensky reagovať. Nemyslím si, že za tohto plánu vzdali, len ho oddialili, aby získali moment prekvapenia. Ak pozorne sledujete tento vývoj, musí vám behať mráz po chrbte z toho, ako títo ľudia nedokážu predvídavo premýšľať, ako nevedia uvažovať o dôsledkách a v súvislostiach. A práve týmto panákom sme zverili osud tejto planéty. Naše médiá už dávno stratili schopnosť analyzovať, robia len rešerše propagandistických blábolov, bez toho, že by sa aspoň zamysleli nad tým, čím dávajú zmysel. Napríklad už dlhodobo sa straší tým, že Putin zmenil jadrovú doktrínu a že sa vyhráža nukleárnou vojnou. Rusko síce naozaj znížilo prach pre odpalenie jadrových zbraní, no ešte stále je formálne vyšší ako u Američanov, Britov alebo Francúzov. Od čias Brežneva totiž platí záväzok, že Moskva nepoužije jadrové zbranie ako prvá. NATO sa k niečomu podobnému odmietlo zaviazať. Netreba za tým hľadať ani tak morálne, ako strategické dôvody. V 80. rokoch mal sovietský blok odstrašujúcu prevahu v konvenčných zbraniach. Len o tisícoch československých tankov sa hovorilo, že by prevalcovali Európu až po Atlantik. Preto si veril, že dokáže udržať rovnakých síl aj bez taktického jadrového úderu. Ale keď v 90. rokoch v dôsledku zrútenia sovietskeho impéria Rusko túto prevahu stratilo, Západ nepovažoval za potrebné sa akúkoľvek obmedzovať. Preto USA v roku 99 odmietli nemecký návrh, aby sa Severoatlantická aliancia zaviazala, že neudrie jadrovými zbraňami ako prvá. Práve naopak, v doktríne prijatej na samite NATO v apríli 99 vo Washingtone počas nelegálneho bombardovania Jugoslávie si v rozpore s medzinárodným právom vyhradila právo zasiahnuť kdekoľvek, kedykoľvek, akýmkoľvek prostriedkami. Tí, ktorí podporujú zasielanie rakiet dlhého doletu nevyspytateľnej kievskej chunte pre jej plánované útoky na ruské územie, si neuvedomujú, že tieto údery by nejako neovplyvnili situáciu na ukrajinskom bojisku, ktorá je kľúčová. A rovnako neberú do úvahy, že takéto údery by podľa zmenenej ruskej jadrovej doktríny
legitimizovali odvetu nukleárnymi zbraňami. Svet stojí na prahu obrovskej katastrofy s nedozernými a nezvratiteľnými následkami. Preto musí urýchlene prehodnotiť svoj doterajší postup. Globálny konflikt môže prepuknúť v tejto chvíli kdekoľvek na Ukrajine, na Blízkom východe, v Juhočínskom mori. Sú na to vytvorené všetky predpoklady. Som presvedčený, že ľudstvo dnes múdrejšie ako je terajší vodcovia. Preto musí bezokladne a bezpodmienečne požadovať radikálnu zmenu v medzinárodných vzťahoch. Všetky tieto problémy, na ktoré sme si zamiesili, sa už totiž nevyriešia ani prímerím, ani dvojstranným rokovaním, ale jedine vytvorením nového medzinárodného bezpečnostného systému, do ktorého budú navrhnutí a v ktorom budú zohľadení všetci. Lebo bezpečnosť je buď globálna, alebo žiadna. Vyjadril sa politológ a bývalý poradca premiéra Roberta Fica, Eduard Chmelár. Touto vojnou všeobecne, ako si všetci dávajú pozor, aby opakovali, že táto vojna bola nevyprovokovaná. Je úplne jasné, že táto invázia bola porušením medzinárodného práva a z hľadiska takého je to stále definované ako vojenská agresia. Ale povedať, že bola nevyprovokovaná, je lož a propaganda a na to je dnes už príliš veľa dokumentov a dôkazov, aby sme ich mohli ignorovať. Hej. Minimálne tie zistenia New York Times, že hneď po Majdane Američania vybudovali na rusko-ukrajinských hraniciach 12 vojenských a spravodajských základní. Viete, a tie sú kde odfotené? To by boli obrázky do ruskej štátnej televízie, to by mohli hrať od rána do večera. Veď to aj chcete povedať, že New York Times vyrába hoaxy? Proste, nevidel som nikde tie dôkazy. Proste, ak toto existuje, tak je to, vo vojenstve sa tomu hovorí casus belli. Dobre, ale to nevedeli zohnať aspoň jednu fotku? Plus, ale vy ste nevideli ten materiál z New York Times? Hovorím, pre ruské potreby by toto bolo vynikajúce. Viete, Rusi sa často správajú, oni zatajujú aj, vždy zatajovali aj to, čo nemuseli, takže ja nevidím do hlavy nejakým ruským stratégom a nechcem ich ani obhajovať, akože faktom je, že... A tieto základne mali teda, ak by teda existovali, tak mali teda byť nejakou hrozbou pre Rusko, hej? No, pozrite sa. Pre jadrovú veľmoc. Ako to sa pýtate úplne vážne. Áno, ako, ja sa pýtam, ako naivný, môže niekto... Alebo zasa ironizujete. Že ako môže na niekto napadnúť jadrovú veľmoc. A vy si viete predstaviť, čo by robili Američania, keby na mexických hraniciach Rusi vybudovali vojenské základne? Mexiko by už neexistovalo. No, myslím, že z Mexika im tam kvantum drog prúdi. Veď halo. A podobne, a nerobia s tým nič, že by ale tam nabehli ako, na tie ako porovnávať drogy. So máte pocit, že drogy akože neničia ten štát, hej? To je základná hej. Bezpečnostná hrozba štátu. Dobre, čiže ten drogový obchod, tomto, ktorý sa valí z Mexika, to nie je hrozba až taká. O tomto sa hádam baviť nebudeme. Vy chcete, ešte raz, vy chcete porovnávať drogy s priamým bezpečnostným a vojenským rizikom pre štát? Veď akože už trošku realitu do toho uvažovania. Toto je naozaj... Ako uvedomte si aj to uvažovanie z ruskej strany, ktoré môže byť paranoidné, ale Rusi sú konfrontovaní za posledných 20 alebo neviem koľko rokov s tým, že Západ a konkrétne Američania ich vo všetkom oklamali, všetko porušili. Či už sú to medzinárodné dohody o odzbrojení, či už sú to minské dohody, o ktorých sa vyjadrila aj Merkelová, aj Holland, že neboli myslené vážne, či už sú to iné veci, napríklad tie rokovania v Istanbule pred 2 rokmi, ktoré mohli ukončiť vojnu. Dobre, ale... A jednoducho Rusi vtedy podľa mňa posledný raz uverili tej druhej strane, keď boli ochotní stiahnuť vojska z Kieva a potom prišiel Johnson a proste nič sa nekonalo. Čiže jednoducho, toto nie je jednoduchá situácia a tie mierové rokovania sú potrebné preto, že keď sú dve krajiny takto zaciklené a nevedia sa pohnúť, tak tam musí byť nejaký sprostredkovateľ. To prosím pekne nie je novinka. 90% konfliktov, drvivá väčšina konfliktov druhej svetovej vojny sa skončila diplomatickým rokovaním, nie nejakou vojenskou porážkou.
či už je to Irak, Irán alebo akékoľvek iné vojny, vždy tam musel byť diplomatický zásah. Toto nie je vojna, ktorá by sa dala, ak to stále by niektorí chceli vidieť, že Putin je Hitler a Hitler treba zatlačiť, tak sa treba spýtať, že čo, chcú dobiť Moskvu? Chcú dobiť jadrovú veľmoc, keď sa vy takto pýtate? To proste takto nejde. Čiže to nie je obrana ruskej pozície. To je snaha, že ak chcete, ak naozaj chcete zastaviť krviprelievanie, tu sa ukazuje, že kto je kto, akože ľudia, ktorí vždy bezhlavo podporovali tie vojny, pokračovanie tej vojny aj teraz. Len to celé staviate na jednom článku a ja predpokladám, že vy neberiete New York Times ako sväté písmo a každému jednomu článku dôverujete. Nestaviam to len na jednom článku. Tam bolo viac takýchto vecí a ako som povedal, tie Minské dohody, tam bolo, Ukrajinci boli už zhromaždení, proste tam bolo aj istá vec, že kto z koho. Ja to teraz nebudem obhajovať pre Boha. Ja len hovorím, že povedať, že tá vojna bola nevyprovokovaná, je cynická lož. Lebo tam bolo milión provokácií na to, aby sa to uskutočnilo. Viete, keď už aj nielen experti ako profesor Merzheimer alebo Jeffrey Sachs a tak ďalej robia analýzy, ako to bolo. Ale nedávno som počul pána Branislava Tvároška ako jedného z posledných hrdinov SNP, ktorý to označil úplne polopatisticky. Je to zástupná rusko-americká vojna. Toto je takéto vojny by sme nemali podporovať, pretože Ukrajinci, a viete, keby nám naozaj išlo tých Ukrajincov, uvedomte si, že v tom Istanbule, oni mohli získať všetko. Tí Rusi boli pripravení odísť. Oni dnes priznávajú, že to bola pre nich najvýhodnejšia dohoda. Z území, ktoré mali od 2014? Že by nechali územnú celistvo? Kedy to pochopíte, alebo dokedy máme čakať, kým tí Rusi naozaj zaberú, no takýmto spôsobom podľa mňa sa naozaj dostanú až pod Dnieper a potom sa začnú zakopávať, lebo som presvedčený, že nemajú záujem prekročiť. Dobre, ale toto budú tie karty, s ktorými asi predpokladám budú hrať. Však to. No ale rozumiete, že že bude asi rozdiel, koľko čím viac ukrajinského územia Rusi zaberú, tým ťažšie budú tie rokovania, pretože aj tí Rusi mali samozrejme nejaké straty a pre ich verejnú mienku by bolo veľmi ťažké obhájiť, že za tých obrovských strát, že oni sa teraz všetkého vzdajú. To je, o tom je politika pre Boha živého. Akože my musí, ale s tým nemáme sporu. Ja som len hovoril, že na tom, za tým rokovacím stolom sa hrá s kartami, ktoré máte na boisku. To je celé. Ak to takto beriete, tak potom tí Ukrajinci mali lepšie karty na jar 2022, ako ich majú dnes. OK. Zhodneme sa aspoň na tomto, lebo to proste oni to nemajú na to. Dokonca ja sa len obávam, že keď im povolia tie dlhé rakety, že niekomu tam v Rusku prdnú nervy. Lebo si uvedomte, môžete akokoľvek tu rozprávať o Putinovi, čo je všetko za to, ale Putin popri tej generalite má železné nervy, lebo tá ruská generalita už samozrejme tlačí na ňo, aby použil tie jadrové zbráne, aby nejakým spôsobom ostrejšie. On zatiaľ. A odkiaľ máte tieto informácie? Ale veď nesledujem len Smečko a Denník. Nie, však sa pýtam, odkiaľ. Sa pýtam, odkiaľ. To sú nielen, akože, nielen pozerám ruské, ukrajinské médiá, pozerám všetko, čo tu nie je k dispozícii. Lebo vy ste napríklad hovorili, že vlastne to, že ako dodávame zbrane Ukrajine, podlomilo vlastne dôveru Ruskej federácie v slovenskú vládu. Tak neviem, odkiaľ padla táto informácia z rámci verejných zdrojov. A vy si myslíte, ako viete, verejných zdrojov. Viem, tomuto sa vysmieval Marián Leško. Ja by som chcel vidieť, ako on vlastne pôsobil ako poradca pani prezidentky, keď nevie. Ja sa vás len pýtam, odkiaľ. Keď sa ma pýtate, tak ma nechajte dohovoriť. Ako sa chcete dozvedieť odpoveď, keď ma nechajte dohovoriť? Nech sa páči. Tak čo sú to za spôsoby? No. Jednoducho, stretávam sa aj dneska, idem na brazilskú recepciu, stretávam sa s diplomatmi, tí samozrejme mi hovoria nejaké informácie,
dôverné, menej dôverné a tak ďalej. To je bežná komunikácia poradcov, ktorú by mal zvládnuť každý. Okay. Preto je, povedal by som, priam povinnosť, ak sa chcete dozvedieť nejaké informácie, ako vás vnímajú. Ešte keď sme sa bavili o tom mierovom riešení, tak ešte v rámci